najväčší slovenský predátor, ktorý bez váhania schmatne každý jeden kokot, na ktorý si niekto nedáva pozor. Kedy ste vy v pohode, že úplne v 100%? Na pohode? Určite, na pohode, na každý rok sa teším na to, ako sa nastavím do pohody na pohode. Fero, v roku 2000, alebo ešte možno v roku 99, bola populárna taká humorná show, že Uragán. Tak tam Peter Marcin mal taký vtipný koncept, že sa prezliekol za pani Máriu. A pani Mária spočívala v tom, že Peter Marcin sa prezliekol za takú postaršiu tetu, robil cca to, čo robíš ty. To bol rok 99. A už v roku 99 pre mňa, asi ako 5-ročného, to bolo trápne. V roku 99 pre 5-ročného chlapca ten humor už bol celkom trápny. Ty v roku 2026 jediné, čo robíš je, že sa prezliekaš za tetu a rozprávaš afektovaným a retardovaným hlasom. Považuješ to za humor a dáš si to mená, že joke. Na to treba takú neuveriteľnú dávku nesebareflexie. A Čavo si ešte dá do mená, že joke. A milujem, že furt sa oháňajú tým, že aká je pohoda bezpečná, ako to majú radi, lebo je tam bezpečie a tolerancia a všetci sú k sebe milí. A potom sa tam pohybuje najväčší slovenský predátor, ktorý bez váhania schmatne každý jeden kokot, na ktorý si niekto nedáva pozor. Naozaj neviem, čo má prítomnosť Fera Joka spoločné s bezpečím.